Nazdar majstri, už dávno som pokúkoval po nejakej základni pre hornú frézu a osadenie do stola. Pre takúto frézu, napríklad akumulátorovú, táto konkrétne má upnutie 65 mm, ktorá by mala jemné dvíhanie a bola dostatočne masívna a odolná za rozumnú cenu. V spolupráci s čínskym online obchodom som vybral takúto odolnú. Majstri, ona bez pár gramov váži 4 kg. Tento samostatný kus. Tomu sú ešte nejaké malé drobnosti, hej, ale toto konkrétne váži 4 kg. A to je akurát len hliník a oceľ. Dokonca, to je nejaká mosa. Táto základňa, to má 10 mm. Vodiace stopiky, tie majú 20 mm. Fakt masívne, ťažké, pevné. Dáme nastaviť tuhosť. Jednoduchá montáž je k tomu, samozrejme, dodaná šablóna na frézovanie. Tá je z takého tenkého plastohliníku, tá má 5 mm. Doporučujem tiež takto nasadiť. Bola tam nalepená obojstranná páska, ale tu som dal dole, keď som to mal nalepené na stole. Samozrejme k tomu dodaná freska, kopírovacia. Freska je v imperiálnom rozmere, je vlastne 6,35 mm. Takže do našich klieštín na freskách v Európe, čo používame 6, 8 na týchto menších, tak tam to nedostaneme. Použil som náhradnú fresku, táto je dokonca, neviem, či 16 mm. Dôležité je, aby mala to na tej stopke kopírovacie ložisko. Kde tu má, aký rozmer to má? 16 mm. To vyhovovalo na ten rádius, ktorý bola krátka, samozrejme, musel som to na viackrát robiť a musel som vysunúť úplne až na maximum, ale podarilo sa ten otvor spraviť pekný. To tak v núdzovke. Tí, ktorí majú klieštinu 6,35 alebo 1/4, tak to majú úplne v pohode. No majstri, šablóna. Tá bola originál na týchto 4 miestach, mala nalepenú obojstrannú pásku, ja som pre istotu dal ešte do rohov. Nezabudnúť na jednu vec, tá šablóna je trošku zmrštená. Trošku je takto akoby preliačená donútra. To je asi na napätie toho materiálu, takže si najprv tú šablónu navliecť na tú základovú dosku. Ona sa akurát prispôsobí, ako presne má byť. Tú hliníkovú lištu, až jedno vidno, tak tu som si tam prilepil, aby som mal prvú líniu a tu mám značku v stredu, takže preto som tam náročky pridal viac tej obojstrannej pásky, aby som mal istotu, lebo mám iba jeden pokus, no. To je ináč údel všetkých domácich majstrov. Takže nejak takto, aby to bolo aspoň zhruba na čo oprieť. A je to 5 mm, tak tiež tam dám nejakú obojstrannú pásku, aby sa to nepohlo. Aby som to mal tiež výškovo vymedzené. Takže obojstrannou páskou som nešetril. Mám istotu, že sa mi tá šablóna nerozťahne smerom von. Predsa len tu mám dorovnanú tú výšku, aby keď pôjdem s freskou, aby mi to tam nebalancovalo všelijako. Odvrtám si
4 otvory a vyrežem toto priamo čarou pilou. Pekný materiál hrubý, no. Ešte posledný kúsok na začistenie otvoru, tam je už len nejakých 0,5 mm treba. No majstri, keď je pekne vyrezaný alebo vyfrezovaný ten otvor, tak tieto držiaky treba akurát len vložiť do vyfrezovaných rádiusov. Tu je to vidno. Tieto dve skrutky, tie nám vlastne držia výšku tej platne a táto z vrchu zaisťuje tú základňu pre tú hornú frézu. Cez tieto 3 otvory idú skrutky na upevnenie, drevoskrutky na upevnenie do tej drevenej platne. Tak to bude vypadať, tak to treba akurát len pripraviť. Tie rádiusy, to úplne super sedí, tam nie je žiadna vola. Tak skúsim to namontovať. Tu použijem na tieto otvory, na predvrtanie samocentrovací vrták alebo samostrediací vrták, aby som mal predvrtané skrutky. Originál tam idú tieto 4x30, ale tie sa mi tam zdajú také trošku maličké, ako samozrejme každý môže použiť čo chce. Ja by som chcel použiť 5x35 so zapustnou hlavou. Materiál platňu mám 40 mm, takže by to malo byť pekne akurát. Takže nachystať tieto 4 rohové dielce, držiaky. Takže už mám tieto rohové držiaky osadené. Použil som na to ten samocentrovací vrták. No, tu sú originál dodané tieto. Tie sú 30-ky, tuším. Tie by boli pre mňa málo. Takže ja som kúpil, podarilo sa mi kúpiť aj čiernené 40-ky dĺžku. A tie by mi mali akurát vyhovovať. Ukážeme, jak to vypadá zo spodu. Takže to je vidieť, že tu mám tú priečku oceľovú, takže som to musel kúsok odtiaľ posunúť, aby mi to nezavadzalo. Takže v mojom prípade som použil 5x35 skrutky, dal som tam svoje. Pri hrúbke materiálu 40 mm. A preto musím sem dať dlhšie skrutky. Našiel som hĺbkomer, tam som si nastavil nejakých 10,15, neviem či 10,10 je zhruba hrúbka tej základovej platne.
Nastavujem to dopredu len kvôli tomu, aby ten východzí bod bol vlastne rovnaký, aby to nebolo nejako zo šikma. To vo všetkých rohoch bolo rovnako. Pred tým samotným vložením tej základne alebo toho výťahu, dvíháku, ako chcete, je dobré si nastaviť tuhosť toho mechanizmu tej závitovej tyče. Aby to nešlo moc voľno, lebo potom by sa nám to mohlo pri tých vibráciách, pri práci s tou frézou povolovať. Takto si to vysunieme von. Na tom dodanom kľúči tam je veľkosť 16 a s tým si nastavíme doprava alebo doľava. Potom zaistiť, ale skúsiť si, že ako nám to vyhovuje. Aby to nebolo moc voľné. Ešte som chcel spomenúť v tejto časti. Tu je z jednej aj z druhej strany je tiež štvorka imbus. A tam podľa toho, jak si to silno zatiahneme, jeden aj druhý imbus, tak tiež tam ovlivňujeme tuhosť, tú sílu, ktorú musíme vynaložiť na to, aby sme mohli krútiť, nastavovať s tým mechanizmom. Takže v mojom prípade stačilo dať z tejto strany dole tú jednu podložku. Ono sa to tvári ako dorazová podložka, len ono v skutočnosti aj tak skôr zaberá táto dorazová podložka, ktorá je na tej závitovej tyči. A vtedy mi ide tá vodiaca tyčka nejakých 2,5 mm, 3 mm od toho akumulátoru. Zatiaľ plánujem používať ten frézovací stolík s akumulátorovou frézou. A tu je vidieť, že fakt len kúsoček je tam medzera. Aha, takto je to vidno. A ešte ďalšia vec, super, že je tu krásny prístup na výmenu tých fréziek, že fakt vysoko tú motorovú časť vysunie hore. Je to 5 imbusový kľúč a tým si to zaistíme, dáme na doraz. Nevýhoda je akorát len v tom, že keď tam mám akumulátorový stroj, že musím celou časťou ísť dole na spodnú polohu, aby som mohol vymeniť akumulátor. Ale do budúcnosti tam chcem dať normálne elektrickú frézu. Netreba to ani nejak extrémne doťahovať. Ešte to bude treba trošku doladiť výškovo. V mojom prípade treba 50. No majstri, neviem, čo by som mal tomu vytknúť. Masívna, pevná konštrukcia. Neskutočné. 4 kg, samotná časť, základňa. Podarilo sa mi tam vopchať aj tú akumulátorovú frézu. Primárne je to určené na tú elektrickú, tá má potom hábadie miesta. Masívne, presné. Na tej základni nič, žiaden problém som neobjavil. Vôľa tam není žiadna. Že by to, čo ja ani teraz, v hoci ktorej polohe, výške, či hore alebo dole, nemá to tam žiaden locker, nejakú vôľu. Dá sa to pekne nastaviť.
mysleli na všetko. Sú tam stupnice nejaké. Rozhodol som sa to stavať do stolu. Pevného, ktorý som vystúžil. Fakt, že teraz má 40 mm, že to po ňom si môžem fakt trepnúť. A ešte keď zo spodu sú tu dve priečky, jedna druhá. Takže je to fakt pevné. Už tam budem musieť pozrieť nejaké pevnejšie koliečka. Takže všetko dôležité, čo potrebujeme pre usadenie základne do stola. Všetko tu máme obsiahnuté. Šablóna je tu, paráda, všetko si to treba presne rozmerať. Takisto príslušenstvo, čo sú tu tieto kovové platničky, super. Máme tu nejaké základné nárade, pekne vypracované. Je to celokové, nie je tam nič plastové. Plast je použitý len niekde na konci tejto kľúčky a v tom plastohliníku, čo je použitá šablóna, ináč je to všetko oceľhliník, takže fakt, že pevné. Dole do popisu pod video vložím odkaz na túto základňu, na čínskeho online predajcu Banggood. Základňa je od výrobcu Enjoywood. To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, dielaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý takisto vložím dole do popisu pod video. Nakoniec pridám nejaké fotky. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.